Som rada, že ste si zapli televíziu Centrál. Je tu čerstvé vydanie magazínu Centrál Live. Želám vám príjemné sledovanie. V našej prvej dnešnej téme budeme pokračovať v rozprávaní s našimi priateľmi z ochrany dravcov na Slovensku. No a dnes sa bližšie pozrieme na tému vtáčej kriminality. Viac už o nej vie môj dnešný host Lucia Dojčová. Lucia, vitaj. Dobrý deň, ďakujem. Tak síce je to vážna téma, ja ju na úvod trošku odľahčím. Vtáčia kriminalita, vážení diváci, to nie je kriminalita, ktorú by páchali vtáci, ale naopak ľudia. No a ktoré sú také tie najčastejšie skutky, Lucia, ktoré môžeme zaradiť medzi vtáčiu kriminalitu, lebo asi to máte nejako rozčlenené? Máme to rozčlenené. Na úvod treba povedať, že tá nelegálna činnosť môžeme ju rozdeliť na vtáčiu kriminalitu, respektíve na kriminalitu a potom sú to priestupky, pretože po správnosti by medzi kriminalitu mali byť považované alebo zaraďované len trestné činy, ale okrem trestných činov máme aj priestupky. Jedná sa napríklad o zástrely, otravy, vykradania hniezd, odchyty do rôznych druhov pascí, patrí tam aj nelegálna držba a podobne. No a vlastne túto problematiku upravuje niekoľko zákonov. Je to zákon o ochrane prírody a krajiny, zákon CITES, ktorý upravuje obchodovanie s chránenými druhmi živočíchov a rastlín, potom je to poľovný zákon, zákon o rastlinolekárskej starostlivosti a sú tam aj ďalšie súvisiace úpravy, takže vždy a samozrejme trestný zákon. My sme pomenovali tie jednotlivé formy nelegálnej činnosti, tak skúsme ich trošku tak konkretizovať. Čo by si vedela povedať o každej tej forme? Aspoň v skratke. No, čo sa týka, môžem začať zástrelmi, alebo začnem tak všeobecne. Priniesla som si teda nejakú štatistiku, pretože evidujeme tieto prípady už dlhodobo a máme teda databázu, pretože je to veľmi dôležité tieto štatistiky, potom keď chceme vlastne argumentovať. A naozaj v spolupráci so štátnymi orgánmi, napríklad Slovenská inšpekcia životného prostredia, Úrady životného prostredia, Štátna ochrana prírody a Ministerstvo životného prostredia, spolupracujeme s nimi pri vedení tejto evidencie. Takže som vyťahla nejaké čísla za posledných 10 rokov, tam bolo obeťou 57 druhov, mali sme 380 jedincov, sa stalo obeťou nelegálnej činnosti a bolo 245 prípadov. Až štvrtinu týchto prípadov tvorí myšiak, hôrny, ktorý je vlastne jeden z najpočetnejších druhov dravcov a zároveň je aj najprenasledovanejší, dá sa povedať, je nenávidený niektorými skupinami ľudí. No 85% prípadov bolo na západnom Slovensku, čiže väčšina prípadov je na západnom Slovensku a väčšina prípadov sa deje v nížinách. Čiže najviac prípadov registrujeme v nížinách. Nie je to náhoda, je to spôsobené tým, že vlastne v nížinách sa realizuje chov drobnej poľovnej zvery a veľa skupín obyvateľstva alebo určitá skupina obyvateľstva si myslí, že dravé vtáky a aj iné druhy vtákov majú za následok nejaké dramatické znižovanie početnosti týchto druhov poľovnej zvery, ako sú napríklad jarabica, bažant alebo zájace. No, samozrejme to nie je pravda, sú to veľmi, veľmi mylné názory, ktoré sa nezakladajú absolútne na podložených nejakých vedeckých výsledkoch alebo nemajú žiadne dôkazy, sú to zakorenené bohužiaľ nepravdy, ktoré 10 ročia boli vštepované a veľmi ťažko teraz je ich nejakým spôsobom odstraniť zo spoločnosti. Tieto dravce boli, alebo aj vtáky boli zaraďované medzi škodnú zver. Takže keď sa dostávame teda k tým konkrétnym formám tej nelegálnej činnosti, keď pôjdeme postupne, napríklad zástrely, sú to rôzne druhy zbraní, napríklad guľová zbraň, broková zbraň, zase tie dôvody sú. Je tam napríklad nenávisť, ktorú som už spomínala a nejaké tie predsudky a zaujatosť a mylné predstavy o tom hubení tej drobnej poľovnej zvery. Napríklad, čo som doniesla tie materiály, je tam fotografia mláďatka myšiarky ušatej, tu vľavo dole. To mláďatko bolo postrelené. Sú to veľmi časté prípady, kedy nám ľudia napríklad telefonujú, že im v blízkosti ich bydliska pískajú sovičky. Sú to najčastejšie tieto myšerky ušaté. Myšerka ušatá si nestavia vlastné hniezdo,
a je odkazaná na to, aby využívala hniezda iných druhov. A veľmi často nachádza práve tieto vhodné hniezdne príležitosti v intravilánoch obcí, kde teda zahniezdí, no a mláďatka prvé dni potom, ako vyletia z hniezda, tak oni ešte pískaním privolávajú rodičov, aby tí rodičia ich vedeli dokrmiť v okolí toho hniezda. No a potom sa stáva, že bohužiaľ sa aj tieto vtáky stávajú obeťou nelegálnej činnosti. Lucia, skočím ti do toho trošku. Vidíme tu aj teda zranené tie jedince. Je možný ešte návrat vlastne ich do prírody potom po nejakej rehabilitácii, ošetrení? Väčšina tých obetí je tak zranená, teda tie, ktoré prežijú, tie zranenia sú tak závažné, že veľmi, veľmi zriedkavo je možný návrat do voľnej prírody. Naozaj, že stávajú sa z nich trvalé handicapy, ktoré sú buď teda utratené v dôsledku závažnosti toho poranenia, alebo sú umiestnené v tých rehabilitačných zariadeniach, ktorých máme akutný nedostatok na Slovensku. Takže táto problematika má aj ten aspekt, že okrem toho, že teda chýbajú nám tu rehabilitačné zariadenia, tak treba zabezpečovať samozrejme aj ošetrenie tých živočíchov, starostlivosť, štát samozrejme nemá peniaze a tak ďalej. Ale máme aj ako také prípady, kedy tá obeť mala šťastie v nešťastí, napríklad úplne na tej prvej strane, tam je fotografia z vypúšťania orlice, je to orol kráľovský, samica, ktorá bola nájdená s 5 brokmi v tele a po niekoľkomesačnej rehabilitácii sa ju vlastne podarilo vypustiť späť do voľnej prírody pri Lehniciach. No ale väčšinou to má teda taký smutný koniec. Ale dejú sa teda aj zázraky? Dejú sa aj zázraky, no. Lucia, ďalšou takou formou sú otravy. Ja už som ti mimo ešte náš rozhovor tu na štúdiu povedala, že celkom nerozumiem, prečo ľudia majú tendenciu tráviť dravé vtáky. Áno, dôvod je rovnaký ako v prípade zástrelov. Tie prípady sú opäť najčastejšie na nížine, pretože opäť to súvisí s tou drobnou polovnou zverou a cieľom je likvidácia tzv. Škodná zver, za ktorú sú považované napríklad kuny, túlavé psy, mačky, ale nezriedka sú cieľom týchto nelegálnych aktivít aj dravce, že tie návnady sa vykladajú priamo na dravce. Používaný je v poslednej dobe najčastejšie karbofurán, kedy sa vlastne naimpregnuje nejaká návnada uhynutého zvieraťa. Toto sú presne tie zábery, tu je vidno prása, tamto modré zafarbenie môže indikovať, alebo fialovo-modré, že sa jedná práve o karbofurán. Tuto je záber z Jaslovských Bohuníc, keď sme mali, my sme to museli nazvať masaker, pretože tam zahynulo 22 jedincov rôznych druhov vtákov, z toho 4 druhy boli sokol rároch, čo je na Slovensku ohrozený druh a máme len 40 párov. Na ďalšom obrázku je vidno, bolo nájdených 10 myšiakov v rôznom štádiu rozkladu, kde bolo teda nájdené okrem karbofuranu aj DDT v tých analýzach. Veľmi často obeťou sú orly kráľovské, orľaky morské a táto problematika má aj medzinárodný dosah, pretože je to akutný problém aj napríklad v Českej republike, v Rakúsku, v Maďarsku. V Čechách sa realizuje projekt, beží tam stránka Karbofuran.cz, kde dokonca beží zbierka finančná a bola vypísaná odmena za informáciu vedúcu k doľapeniu páchateľa. Napriek tomu nikto sa nenašiel, kto by teda za tie peňažné prostriedky takúto informáciu poskytol. V Maďarsku realizujú projekt tiež zameraný na ochranu predovšetkým orla kráľovského, pretože on je veľmi často obeťou a majú úžasné výsledky so psom, ktorého vycvičili špeciálne na dohľadávanie kadaverov. Mali sme tu minulý rok konferenciu na ochranu orla kráľovského a vyskúšali sme si, ako ten pes naozaj efektívne pracuje a napokon aj u nás sa dokázalo, ako tá práca toho štvorného spoločníka dokáže byť efektívna pri tej identifikácii, pretože keď bol nájdený uhynutý orľak morský pri Jelke, tak to našiel práve pán, ktorý išiel venčiť psa svojho a ten pes našiel toho uhynutého živočícha. Jasne. Ako by sme mohli pomôcť my všetci, aby sa vlastne vtáčia kriminalita
nerozširovala, aby tých štatistických čísel na tvojich papieroch bolo z roka na rok menej? Čo môžeme urobiť? No tak v prvom rade každý z nás si môže všímať, čo sa okolo nás deje a takéto prípady alebo podozrenia na takéto prípady oznamovať. Buď teda samozrejme orgánom činným v trestnom konaní, čiže na políciu, alebo teda inšpekcie životného prostredia, prípadne keď ľudia nemajú istotu, veľmi často sa stretávame s tým, že nám zavolajú alebo napíšu mail, čiže určite dávať nám informácie. Máme veľké množstvo prípadov, ktoré sa podarilo odhaliť a vyriešiť hlavne vďaka ľuďom, že jednoducho si všímali, čo sa deje. Napríklad aj užívateľia pozemku, ten človek, ktorý mal na pozemku to hniezdo orla kráľovského, kde boli vykradnuté 3 mláďatka, tak ten tiež, vďaka nemu sme sa dozvedeli, že tam boli 3 mláďatka, on na nich dával pozor, dokonca obmedzil pásenie kráv tam pod tým stromom, aby tie orly to nevyrušovalo, veľmi bol zlatý. No bohužiaľ potom neveril vlastným očiam a ušiam, keď zistil, že to bolo vykradnuté to hniezdo a keby to vedel, tak by dával väčší pozor, pretože si uvedomil, že tam stávalo nejaké auto, len keďže je to turistická oblasť. Čiže takéto veci si ľudia môžu všímať naozaj, že s tým vedomím, že sa dejú tieto prípady a naozaj niektorí ľudia sa uchýlia k nelegálnej činnosti a nie je to až také zriedkavé, tak všímať si takéto veci. No a čo sa týka napríklad tých hniezdiacich druhov v intravilanoch, my máme na našej web stránke www.dravce.sk máme odkaz, máme tam samostatnú sekciu vtáčia prvá pomoc a rehabilitácia, kde je plagátik, ktorý obsahuje také základné informácie o tých druhoch, hlavne teda týka sa sokola myšiara a myšiarky ušatej, že čo sú to za druhy, prečo u nás hniezdia a prečo by sme ich mali tolerovať, lebo ani jeden z týchto druhov si nestavia vlastné hniezdo a my im môžeme pomôcť tak, že aby sme šírili vlastne také povedomie aj medzi ostatnými ľuďmi, spoluobyvateľmi, ktorí nevedia a vadí im treba ten pískot, naozaj, aby tam bola tá tolerancia, aby sa nesnažili teraz nájsť spôsob, ako zhodiť to hniezdo alebo čo, lebo všetky druhy vtákov na Slovensku sú chránené, okrem teda mestských holubov, takže je to samozrejme, preto je to nelegálne. Takže aj rozmiestnením takýchto plagatíkov, oznamov a zvyšovaním toho povedomia a šírením tých informácií môžu ľudia nám veľmi pomôcť. A napríklad v krajine sme realizovali také hliadky, by som povedala, teraz rozmiestňujeme fotopasce, sa snažíme aj získavať dôkazy aj takýmto spôsobom. Chodíme v tých oblastiach, ktoré máme, ako medzi takým máme taký trojuholník, alebo také oblasti, kde najviac tých prípadov máme, to je okolo Trnavy, napríklad Majcichov, Voderady, čiže tam sa snažíme najintenzívnejšie pôsobiť, kontrolovať a dobrovoľníci, ktorí by boli ochotní nám pomáhať, tak sú vítaní. Skvelé. Webovú stránku sme spomenuli, takže diváci, tam nájdete všetky dôležité informácie, aj kontaktné čísla. Lucia, ďakujem za návštevu a želám teda veľa odhalených páchateľov a veľa zachránených dravcov. Ďakujeme. Dovidenia.